Chceš dneska tvoje brovy 10 štek delať? Keď si hodol do komentárov. Hashtag brovla dice. I could do this if I wanted to. Edgarko. Sa mal hodne problémy. Kvôli Edgarovi, toto náš môže. Čo ti? Dneska šope. Aby token doubler, samozrejme. Kojný, tak zajtra bude pimpek, jehehe. Akože mala by som minúte gemy, ale neurobím to. Kamo, hej, to mu chýbajú 3 poháriky, to 10 tisíc. Pomoc. Je tu niekto nový? No. Napojili sa tu traja. Štyria, ďakujem, kto sa tu všetko napojil. Edgar. Tak. Má tu všetci vice. Každý. Tak. Dáme si Sova, ak to pôjde. Sova mata. Včera sme si mali krucinál zahrať s Ember. Edgarom. Iba proste sekalo sa mi to. Aj teraz sa mi to seka. Edgarko. Do pič. No to sa nedá. Tohle je niekde, iba Edgar. Musí to byť aspoň. Aspoň jedna Edgar tu musí byť. Koko. Edgar je mega OP tribulover. To máme malo. A to asi na sejní. Tak. Mrcha. Kamu, nevím, to mám zabít. Hello. A v tomto vyhovuje mi díky za hýlu. Edgar je do knihy. Edgar skáče. Roza. Neplačte. Edgar ide. Ona má 9. Easy jak 2 štíny. Všetky moje hry. Čo som hrala, hej? Máme si Batlock. Tak toto hru, čo sme hrali, som... Kto hru? Počkaj. Neviem, čo to je. Ale ja to teda predtým hrám. Takže si hrali Ember. Edgar! A ona Ems. Toto bolo táto Viktorko. Ktorý vyzerá takto. Tie dvaja. Nie. Ja jediná Edgar. Tu sme všetci okrem dvoch. Tu sme všetci. Neviem. Tu som bola prvá. Alebo tu nikto nehral za Edgar. To všetci proti Lu. Nejba Edgar. Edgar proti Brokovi. Edgar Jackie. Takže pre tento diel by to bolo asi všetko. S vami sa dneska lúči Edgar Raťa a čus.